Daj jednu otázku, prečo je zdravý Matovič? Aj to Matovič nahovoril. Problém nie je s medveďami, problém je s ľuďmi. No však toto! Ja neviem, či sa vám dá ešte pomôcť. Nedá sa. Podľa mňa sú experti, ktorí to zvládnu, ja sa na to necítim. Áno, dobre. Naozaj. Najlepší poslanec a podpredseda Národnej rady. A vy čo z humeného svetu došli? Tak lebo musím pomáhať im. Oni pomáhajú, ja pomáham Sme rodine. Áno. S čím? No aby uspeli vo voľbách. Tu je. Martin, aj tu je pán Heger. Áno, hovorím, takto blízko som ešte nebol k Hegerovi. Prvý raz živote. Magické, také fluidum. Prvý raz živote, takto ob... Ale pán Heger ma pochválil. On mi prehovoril do duše, pán Heger. Ty z tej strany, ja z tejto strany. Je to Miško Tur. Pán Heger, vy ste mi prehovorili do duše, že aby som robil investigatívnu novinárčinu, aby som robil. A moje vrcholné dielo bolo teraz Pamela Záleská. A vy tu takto okupujete, dajte ľuďom priestor. Ale vy ste mi prehovorili do duše pred rokmi. Poď tu vedľa. Tak poďte. Poď sem vedľa pána Hegera. Ale my tu máme verejnosť. Čiže vy si ma natočte, aby ste mali tu. A teraz potom ja už sa budem... Poďte sa ako blízko pána Hegera. A vy ste mi prehovorili do duše, že mám robiť poriadne tú investigatívnu novinárčinu. To som vám ja prehovoril do duše. Hej, pred roky v parlamente. Keď ide od nuly, tak si to musí odmakať, no. Ale ono sa tie výsledky dostaví. Vy keby ste poctivo, akože Rudovský si ide svoj štýl, najvyšší... Vy chcete svoj štýl, no. Ale vy sa nedávate, vy si robte, no. Vy sa vráte do toho štýlu, no. Ktorý ste mali, makajte na tom a ja vám garantujem, že budú vás preklopiť, vy ste štandardní novinári, vy ste no. Investigatívni, vy vyňujete, no, vidíte za... Však ja sadnem za 10 minút, viem všetko, katastre, oné, mená, obchodné registre, slovenské, zahraničné. A hlavne dávajte si pozor na vyjadrenie, lebo keď vy pôjdete do takých, by som povedal, exotických vyjadrení, tak ľudia vás tak zaškatulkujú a už vás nebudú brať vážne. Zapneme ešte nezapíname kameru, ale toto vám dáte mi podpis a ja sľubím, že idem všetko, toto kazdenie. Nie, ja vám podpis, zapnite kameru, ja vám poviem, že vám podpis, ale načo, škoda, fakt, nemíňajte úsilie. Viete, ak mám pohľadne, čo ja chcem byť jediná, tak ja nie som asi človek, akože nepotrebujem. No dobre, aj zase za to. Keď vy sa potrebujete vrátiť ku koreňu svojej práce, lebo tam to dobre začalo a potom sa to nejako zvrtlo, a to ja vás budem vždy podvozovať. Hej, dobre. Pane, ku koreňom, dobre? Áno, absolútne, do jadra. A ja som za toho držal, až som natrafil na Moniku Todovú a Pamelu Zálesku v jednom hoteli. Vidíte, a to bolo vrchol mojej práce doteraz. Zoberte si len tú poslednú aféru, lebo ja považujem to, čo sa odhalilo vo vzťahu medzi novinárkou Monikou Todovou a sudkyňou Pamelou Záleskou za najväčšiu novinársku aféru od čias kauzy Skupinka. To pozor, to nie je maličkosť. A niekto, kto by to chcel zahovoriť, že to je ich súkromná vec, že majú nejaký lesbický vzťah. Ja varujem aj ľudí, ktorí sa na tomto odbavujú, aby neodvádzali pozornosť od podstaty problému. A tá podstata problému je mimoriadne vážna. Článok 46 ústavy vám zaručuje právo na nestranný a spravodlivý súd. Ako môžete toto právo vykonávať, alebo ako môže byť vykonané, keď jedna sudkyňa, ktorá rozhoduje o najväčších kauzách, je proste v konflikte záujmov a je v takom úzkom vzťahu s novinárkou, ktorá zhodou okolností je tam podozrenie, že všetky informácie, citlivé informácie zo živých spisov sa boli okamžite publikované v denníku N. Čo je mimochodom trestný čin? My sa tu nebavíme dokonca už ani len o etických otázkach. Hoci veci zoberte v minulosti, novinári, ktorí mali príliš úzke vzťahy s politikmi, obyčajne skončili, boli vyradení profesionálne. A teraz tu hovoríme o vzťahu novinárky, o intímnom vzťahu novinárky a sudkyne pre Boha živého. To je niečo nepripustné a ak sa potvrdí to vynášanie, opäť opakujem, to nie je
maličkosť, to je trestný, my sa tu bavíme o trestnom čine, kde by mala zasiahnuť prokuratúra, ale čo vidíme? Teraz, takže ďaká vám, vieme, že sú... Vrchol vašej práce, áno, ale jakže, pán premiér... Počúvajte, ale toto chce vedieť, tuto mám ľudí, ktorým sa chcete... Prečo ste zdradili Matoviča? Prečo ste, len jednu otázku, prečo ste zdradili Matoviča? Aj to Matovič nahovoril. Natočte, snímajte sa, to je výborné. Pán Heger, prosím. Takže Hegerko uteká. Nechce rozprávať, lebo má nečisté svedomie. No, áno, áno. Všetci, čo majú nečisté svedomie, otočia sa. Prečo zhrajú Matoviče? Ó. No čo, Ubečania. Tak nie rodák, ale prisťahovalec. No. No tak aký prisťahovalec? No ako za lásku, by ste prišli. Tak, dobrý deň, pán bývalý minister. Dobrý deň. Tak. A jak s tými toto, lebo vy ste ten poľovník a toto, fakt je ten problém s tými medveďami, alebo... Nie, lebo... Problém nie je s medveďami, problém je s ľuďmi. No, však toto! Kedy ste sedeli naposledy v aute? Dneska. No, aby ste všetci títo ľudia sedeli dneska v aute, alebo skoro väčšina. No. A neboja sa, pri tom 600 ľudí nám, žiaľ Bohu, vlastne sa každý rok zahynie. Tak. Koľko ľudí zahynulo? Pod medvedími tlapami za posledných 100 rokov. No, to jeden tuším, pokiaľ máme. Áno, tedy čo napadol. No. Takže ja nechcem bagatelizovať, len niekedy ako naozaj veľmi citlivo vnímame niektoré veci. Necitlivo, precitlivelo. Tak, presne. Áno. Nepoznám. Á, Šeliga, tak ideme ešte ďalej. Ale dobre, ďakujem, super, pekne ste to povedali. A aké máte číslo? Presne také ako kancelária číslo. 133. 133, 1, 3, 3. To je presne ani vpredu, ani vzadu. Zlatá sredná. Dobre, dobre. 1, 3, 3. Idem. Ó, dobrý. Pán Daň, aj vy sledete, čo obsahuje? Nebude vám smrdieť z úst. Áno, myslíte, že sa to deje teraz? Ale smrdí mi z úst? Sa to deje? Neviem, ale sú to mentolky, dajte si cukríky. A toto. A nemáte nejaké cukríky na premýšľanie, aby tí ľudia sa prebudili konečne? Viete čo, to vy by ste potrebovali celú túto dávku, pán Daň. Áno, zase ma uražia. Ale keď boli takéto... Ja vám dopravím, dajte tašku, vám to... Nie, potom budem hovoriť, že vám okradám stranu. Jedna, druhá, tretia, ano. Štvrtá... Čiže keď toto bolo na rozum, ja potrebujem takéto celé. Tak dajte tašku, nasypem vám to. Dobre, nie. Jak bude ten cukrík? Toto nie je, toto je na dých. Ale ak vy myslíte na rozum, prídem, dobre? Ja neviem, či sa vám dá ešte pomôcť. Nedá sa. Podľa mňa sú experti, ktorí to zvládnu, ja sa na to necítim. Áno, dobre. Naozaj. A bol som heretika, najväčší expert a povedal som čistý. Heretik, najväčší expert na psychiatriu na Slovensku aj s manželkou. Uh-huh. A Daňo vyšiel čisto, s posudokom na to. Ja neviem, ja veď. Takže zase... Pán Šelik. Náka ma tam poslala, hoci nezakonia, ale išiel som. To je jeden cukrik. Výborné. No, vidíte. Aspoň nejaký zúžitok je z nášho stretnutia. Takže keď budete raz premiér, pán Šeliga. Ja nemám šancu potom, ja sa môžem osťahovať. Že sa ja osťahujem radšej. Že pak keď Šeliga bude premiér, ja sa musím osťahovať. Pán Daňo, aj keď nebudem premiér, nezvážite to, že by ste išli na dovolenku. No a jak to bolo s tým, že vám... No jak sa vám tu páči? Ale jak to bolo s tým, že... Nové meno. Ja musím vám poprať všetko dobre. Ďakujem pekne. Juraj. Hlavná, správno miesto. Presne. Čím vám palce. Cukrik. On je aj cukrik. A teraz už aj tak menej, že... Teraz ste prišli, alebo kedy ste prišli? Teraz. Ale toto, že... Vtedy ste nemali tie zdroje a tak ďalej, kamaráti vám platili telefonické účty, ne? Ste pamätáte, jak bolo slušné Slovensko, nie. Pochody. Tak ste hovorili vo vyjadrení, že musia sa skladať, že sa musia skladať a tak ďalej. 13. november 2018. Pre portál Pravda dal Juraj Šeliga toto vyjadrenie. To je pár týždňov po protestoch o slušnom Slovensku. Mám okolo seba úžasných ľudí, ktorí mi pomohli a pomáhajú. Napríklad s peniazmi na živú byte mi pomohli moji rodičia, mal som úspory, pomohli mi priatelia, jeden mi dokonca požičal auto, iný prispel na nájomné, mobil a podobne. Všetkým týmto ľuďom ďakujem, boli príjemné v nás a nás v momentoch, keď sme to naozaj potrebovali. A ak ste prišli do parlamentu, dnes sa kúpil byt a všetko, nie? Tak toto ľudia vás kritizovali, že odkaz si nabrali... Normálne som si zobral hypotéku, pán Dane. Vy máte hypotéku? Už mi nedajú, lebo mám samé exekúcie.
Ja najmä, 11 rokov najmä. Vidíte, ja som si normálne zobral hypotéku. No, ja mám tu pokuty, tam pokuty. Ako každý mladý človek si zoberie hypotéku. Hej, tak jasne, lebo. A dlhú 30 rokov. Hej, len máte dobrý základ, lebo pár vám dal bloček, že máte dobrý plat, tak vám dali hypotéku, ale chudáci nedávajú. Ale ja robím od svojich 15. Áno. Normálne som. No dobré, že ste nevedeli uživiť tak ako ja, možno, lebo ste... Také tárate sonary, tak sa nečudujem. Telefonické uši, ja si sám to povedali za slušné Slovensko v jednom rozhlasovom vysielaní. Veľa ľudí, neviem, či som takéto niečo povedal, veľa ľudí nám pomohlo, je to všetko na transparentnom účte. Dobre. A vy sám ste ho prelustrovali. A kde sú teraz tí vaši kolegovia, pani? Vy sám ste ho prelustrovali aspoň 5 krát, pán Dani, čo vás poznám. Však? Ale ja som vás napravil tú chybu. Ale ja som transparentný účet. Nie, ešte som nemal čas, ale ja som aj pomohol, lebo tam hrasili chybu, že máte dve pivnice, dva garáže, alebo koľko to bol iba jeden nebytový priestor. Chcem sa chodil opýtať, žiadne dve pivnice ani dve garáže tak, nemám. Takže tak, aby to... Prepačte. No, to... Dobre. Dobrý deň. Môžem vás prosiť predsedku Taničke? Dobre. Dobrý. Večer dáme najprv ochutnať. Všetko dobre. No dobre, bežte naháňať kamarátov v smere. No a prečo kamaráti? A čo hovoríte Pavel Zálesku a pán Maleno Moniku Kodovu? Vy ste s nimi taký kamarát. Nie, nie. Chcete balónik? Ani ma neplatia. Vezmite si balónik. Ale jak Ríšovi to dávate. Ale nebudem zuchodiť s takýmto balónikom. No. A vy aké číslo? Jaké máte číslo? Jaké číslo? Jaké máte číslo? A hakové kríže nosíte na to? Nie, to je proti. To je proti? 56, hej? Dobre. Aha, netierka som sa zúčil. A čo ešte máte okrem? Udržte balónik a chodte saská. Nie. Už ste za nimi boli? Ja idem teraz za nimi, lebo už Sulík prišiel, tak idem pohľadať Sulíka, lebo doteraz sa skrýval. Ešte sa vrátim. Mária, kde sme už? Najlepší poslanec a podpredseda Národnej rady. Čau. Dnes sa ti venujem. Druhý, čo mi dal podpis na prezidenta. A vy čo z humeného svetu došli? Tak lebo musím pomáhať im. Oni pomáhajú, ja pomáham Smerodine. Áno. S čím? No aby uspeli vo voľbách.